Volám sa Simona a dnes večer sa mám stretnúť s mojou dobrou kamarátkou. Karin si pripravovala referát a tak ma pozvala, aby som bola s ňou v čase jej tvorivej práce. Keď som sa blížila na dohodnuté miesto, netušila som presne, čo ma čaká. Mám rada históriu a ešte radšej objavujem súvislosti, čo sa kedy stalo, prečo sa to stalo a kde sa udalosti odohrávali. Áno, predstavte si, ako stojíte na miestach, kde sa pred mnohými rokmi tieto udalosti naozaj stali, keď tam žili ľudia, ktorí dali do pohybu nezastaviteľný tok dejín. Jedným z nich bol aj Martin Luther. Lutherova reformácia sa zapísala nezmazateľným písmom nielen do dejín našej cirkvi, ale vlastne celého ľudstva. Predstavuje totiž duchovné hnutie, ktoré svojim obsahom zanechalo stopy nielen v náboženskom, ale aj v kultúrnom, sociálnom a politickom živote Európy a čiastočne aj iných svetadielov. A v jeho živote je toho veľmi veľa zaujímavého. Presne na niečo takéto som sa tešila. Tak už mi prezrať niečo viac. Chceš vedieť, kto bol Martin Luther a čo významné urobil, že sa dostal nielen do učebníc evanjelického náboženstva? Mojou úlohou je vyhľadať niektoré miesta spojené s jeho menom a priradiť k nim udalosti, ktoré sa tam stali. Viem, že máš rada históriu a tiež rada cestuješ. Spolu sa teda pozrieme na miesta, kde sa na prelome 15. a 16. storočia pohyboval Martin Luther. Pridajte sa k nám na nezabudnutelné cestovanie po miestach reformácie aj vy. Zo školy si pamätám, že by to mohlo byť niekde v Nemecku. Áno, máš pravdu. V Nemecku leží nielen Lutherovo rodné mesto Eisleben, nachádzajú sa tam aj iné významné miesta jeho života a pôsobenia. Ktoré sú to? Veľmi rada by som vedela plán našej cesty. Kde všade sa pozrieme a čo nás čaká? Toto je Wittenberg. Je nedeľa a práve na tento sviatočný deň pripadla v tomto roku slávnosť pamiatky reformácie. Tisíce ľudí sa vybrali do tohto mesta, ktoré sa volá aj Lutherstadt, teda Lutherovo mesto. To sme však trochu predbiehli naše putovanie. Dnes je stále ešte sobota a tak máme čas, aby sme sa vybrali presne tam, kde sa život reformátora začal. Je správne začať v jeho rodisku. Rada by som sa pozrela na miesta, kde sa narodil. No, teším sa aj na ďalšie mesta. S menom Martina Luthera sa spája veľa miest. Keby sme chceli všetky navštíviť, bola by to práca veľkého rozsahu. Takisto jeho život bol naplnený množstvom udalostí. Ja som si však mohla vybrať a tak som naplánovala cestu, ktorú začneme v Eislebene, odtiaľ sa presunieme do Eisenachu a pomocou filmovej vízie aj na hrad Warburg. Erfurt, Lucen, Lipsko a Torgau budú ďalšie zastávky na ceste do Wittenbergu, kde naše putovanie zakončíme. Poďme teda v čase späť a to až na koniec 15. storočia. Našou prvou zastávkou bude, ak si dobre pamätáme, mesto Eisleben. Čo sa tam stalo?